Každý z nás je rád, ak si popri pracovných povinnostiach môže aj oddychnúť. Niektorí majú voľna viac, iní zase menej. Ak sa v diári Magdy Vášáriovej objaví predsa len nejaký voľný deň, snaží sa ho využiť naplno. Dovolenku v pravom zmysle slova vraj nezažila už poriadne dlho. Keď sa pani Vášáriovej podarí, aby sa v každodennom zhone aspoň na chvíľu zastavila, cestuje tam, kde nájde pokoj a pohodu. Vyhráva Banská Štiavnica alebo Záhorie. Tentokrát sme ju zastihli práve na Záhorí, nakoľko má veľa povinností a do hlavného mesta to má z chaty pomerne blízko. Buď teda odpočívam doma, potom sa zavriem v byte a nevidím. Väčšinou čítam alebo doháňam niektoré veci. Alebo potom idem sem, keď potrebujem sa rýchle vrátiť do Bratislavy, alebo potom, keď už mám 2 dni, alebo 3, tak potom idem hore na počúvadlo. Ale tak to je asi tak všetko. Pri mori som nebola 6 rokov. Tak to je proste. Je to tak. Každý deň voľna je preto veľmi vzácny. Čo robí vtedy najradšej? Chodím po lese. Tu sa dá báječne chodiť po lese, či prší, či sneží. A väčšinou tu máme a príjmame návštevy. Takže ja potom musím postaviť obed pre takých od 10 do 12 ľudí, alebo večeru a tak ďalej. No a potom čítam, samozrejme píšem. Väčšinou moje knihy vznikajú na chalupách. Keď potrebujem dopísať knihu, tak som najradšej sama, samozrejme. Ale aj keď sem príde môj muž, tak on je mlčanlivý, takže môžem písať aj vtedy. A väčšinou píše aj on. Keď sme pani Vášáriovu navštívili, počasie nám neprijalo. Zaujímalo nás, čo sa dá na chate robiť, keď prší. Spať. A keďže som stále nevyspatá, že spím doma málo, tak si zoberiem počítač, môj malý prenosný a píšem zase. Môžem sa aj spojiť, hoci tu je dosť slabý signál, ale môžem sa spojiť a zobrať si poštu, alebo keď mi moja asistentka niečo posiela. A knihy. Keď konečne prestalo pršať, vyšli sme si spoločne aj do veľkej záhrady. Tak sa poďte pozrieť na moje jablčka, aké sú krásne. Zamatové. Myslím, že toto nebude dobré, neviem. Chcem na to pozrieť. Akurát sa rozvíja tu na tom kole. To je gaštan. A tu potom pozbierame gaštany a dáme si ich pod posteľ, aby sme mali pozitívnu energiu. Ale ešte nepadajú, nie. Ešte je skoro. Krásna príroda v okolí chaty doslova núti človeka prežiť voľné chvíle na čerstvom vzduchu. Za chatou je veľký altánok, kde pani Vášáriová najradšej oddychuje so spomínanými knihami. Tu si sadnúť a čítať si knihu. To je... Všetko si zapamätáte, čo v tých knihách je. Veľkou vášňou, ktorej sa pani Magda venuje už 14 rokov, je golf. Najčastejšie chodí hrávať so svojím manželom Milanom Lasicom. Keď práve nestíha trénovať na golfovom ihrisku, postačí jej aj záhrada. Pracovné povinnosti nedali pani poslankyni vydýchnuť si ani v deň nakrúcania. V Bratislave ju čakalo stretnutie s ministrom školstva. Každých zvyšných pár minút je ale vzácnych. Takže ja mám ešte pol hodinu a idem na prechádzku do lesa. Majte sa.